vyúdiť klobásu či šunku je umenie, aj preto dobroty zo zabíjačiek na dedinách a v mestách putujú k tradičným domácim údenárom. Ale tým, ktorí údia naraz viac ako 30 kg mesa, môže obec sklepnúť po prstoch. Pripravovaná novela zákona ňou chce chrániť ovzdušie a tých, ktorým dym z údiarní znepríjemňuje život. Citujem, táto právomoc je daná obciam, aby mali nástroj na obmedzenie domáceho údenia, ktoré obťažuje sťažujúcich sa susedov. Toto uviedlo Ministerstvo životného prostredia a dodáva, že keď sa bude údiť nie v jednej, ale vo viacerých údiarniach, koncentrácie znečisťujúcich látok zo studeného dymu nebudú také vysoké a emisie z údenia sa rozložia v priestore a čase. Kurník, čím sa ľudia zaoberajú? No, ja si ale pamätám, a podľa mňa vy tiež, že boli takéto šelijaké veci, to sa dialo aj pri páleniciach domácich, že zákazy a koľko a tak ďalej. Ale Slováci sú vynaliezaví, vyriešili to tak, že si posúvali to ovocie, väčšie množstvo, menšie, proste sa vyrovnali potom, zvládli to perfektne. Podľa mňa, podľa vzoru internet, toto je úžasné, čo vám teraz poviem, istého spoluobčana zase anketa, sa pýtali, že akého alebo ktorého teda poskytovateľa internetu používa a ako je s ním spokojný. A ten občan odpovedal, od susedov a veľmi som spokojný. My to vyriešime. A títo spoluobčania údiarne poriešia perfektne. Ale ja som napríklad nikdy netušil, že toto môže byť reálne, že problém. Ako naozaj, že, lebo, čo, no, že áno, že z klobás, lebo ja mám akože veľmi rád klobásy, také dlhé, tvrdé a štiplavé. Mišo... Pozerám, ako Tomáš zbystril, ne? Pozrite. Očička zažiarili. Nie, Tomáš, ale... ja. Ja zvládnem oboch, ale... Lebo naozaj, že ja mám chalupu na dedine a nikdy v živote som necítil tú vôňu tých údiarní, alebo čo jediné, čo vždy cítim je... COVID. Čo, 2 roky? Ale čo cítim je smrad práve s kravínou a z týchto, lebo to je smrad. Že naozaj, lebo... budku tam nemáš? Nie, my v 21. storočí sme... Máme susedov, ale tie kraviny smrdia. To tam, lebo však to viete, že proste tie kravy znečisťujú najviac to prostredie, oni prdia jak bláznivé. To je proste, však prečo kravy robia mú stále? No. Lebo to je jedna si, že prdne, a ona mú, hej? Mú! Ale mliečko ti chutí. Aj stejky mi chutia. Ty si spomínala ešte studený dym. No. A pri tejto príležitosti ma napadlo, že bol akademický maliar František Studený, ktorý stále maloval udenáče. Áno. A udenáče maloval a jedna jeho kolegyňa mu povedala, Féro, však už dokedy budeš tieto udenáče... Prídi aspoň na sardinky. Na udenáče malovať a on povedal, dovtedy, kým nezačne malovať tvoj udený jazyk po zakálačke. Ale to má pravdu, Olga je rozhľadená. Neviem, zamýšľali ste sa niekedy nad tým, aký je etymologický základ slova údenie? Fú, tak teraz si nás zaskočil. Ja takisto nemôžem prísť na to... Olne v jej veku príde na um, chápete, že... Tiež, čo majú údy s údením? Čo majú údy s údením? A keď už hovoríme o tých údoch, tak spomenul som si, akú básničku predniesol Jirka Krampol, keď mal god 80. narodeniny. Neviem, či si na to spomínate, tá básnička bola veľmi pekná a znela. Kde jsou ty chvíle velebné, kdy údy mé byly ohebné? Až na jeden. Pryč jsou ty chvíle minulé, teď údy mé jsou strnulé. Až na jeden. Ja, mne toto nikdy nebude vadiť, ja som to mal strašne rád, klobásky, náš starý otec údil, mal vlastnú údiareň, tuším, on mal takú zásadu, že na Višňovom
V dreve. Áno. On si sáňal celý rok višňu, kto niekde išiel, strašne to chutilo a pamätám sa, u nás vždycky, keď sme išli opiesť si tú klobásku, tak mama usekla z jednej strany aj z druhej a takto to hádzala. A moje sestram to nikdy nedalo, že to, čo to je za volovinu, že prečo... Robí obriezku klobásku. No, presne, tak sa pýtala mama, že ja neviem, že to je taká tradícia, ona, že opýtaj sa mojej mami, že starej mami, tak sestra bola za starou mamou, že prečo sekáme tú klobásu a sa mama, ja neviem, že to tak odjak živa ona, že neviem, skúsa... Prastarej mamičke, ešte žila prábička, tak sestra prišla za ňou a hovorí, že prababi, že prečo tú klobásu furt dosekal? A babička takto pozerala a hovorí, a boha, oni furt nekúpili ten väčší pekáč.